Takže, milí kolegovia, chcem vám ukázať zo pár zmien, ktoré nastali vo výzore stránky. Čiže takto vás dá sa povedať privíta online škola. Jednoduchým spôsobom sa prihlásite starými údajmi do online školy. Tu vo vašom prípade pribudne medzikrok resetovanie hesla, lebo každé heslo, ktoré sa prenieslo, není platné, čiže budete musieť si takzvané resetnúť heslo. Cez mail, samozrejme do mailu vám príde link a následne sa prihlásite už novým heslom. Keď sa tento proces prejde, ste prihlásení, otvorí sa vám nástenka ako v minulom systéme. Je trošku iná, je viac rozťahnutá na šírku, čiže postranné boxy sa schovajú cez takéto šipky, ktoré vám vlastne ukazujú bloky, ktoré sa dajú editovať a pridať. To spravíte tým, že vpravo hore si zapnete režim úprav, kde či už do postranného boxu môžete pridať, dá sa povedať, ďalšie okno, alebo pridať blok do strednej časti zase cez pridať blok a upraviť si vlastne nástenku tak, ako potrebujete. To je prvá taká hlavná zmena. Ďalšia zmena je vlastne aj vo vizuále predmetu, čiže keď si rozkliknete svoj daný predmet, na ľavej strane už není, dá sa povedať, účastníci a tieto veci, to sa teraz presunulo sem do stredu. Tu máte len ako keby osnovu daného predmetu, čiže s odkazmi. Tu samozrejme zase cez odkaz schovávate a na pravej strane si môžete takisto aj v predmete pridať bloky, ktoré potrebujete na to, aby ste mali pohodlnú prácu. Zase aj toto sa schováva. Čiže tu máte postranné boxy na obidvoch stranách. Samozrejme to, čo bolo naľavo, je teraz tu, čiže nastavenia účastníci, známky a tak ďalej. Čiže tu sa veľa nezmenilo, to vyzerá stále rovnako, čiže nejak zapísať užívateľov, editovať a ikony editácie. V samotnom predmete dané sekcie upravujete, alebo teda robíte s nimi cez 3 bodky, čiže tu máte, dá sa povedať, ten základný ako keby nástroj na to, či tú danú sekciu skryť alebo presunúť a tak ďalej. Samozrejme pridať aktivitu alebo zdroj, tam sa nezmenilo nič, len zase je to trošku vizuálne inak. Aktuálne čakáme na overenie Zoom meetingu, Canva tam už je, Canva je v externom nástroji, kde si ho vlastne vyberáte ako Canva prepojenie. To ešte musím trošku preskúmať, že ako to vlastne básnik myslel, lebo sa mi to javí také trošku neohrabané. Takže to ešte doriešime, ale na teraz vás poprosím si vlastne skontrolovať svoje predmety, či tam máte obsahovo to, čo ste tam mali. V prípade, že ste tam mali nejakých účastníkov, ale všimol som si, že väčšina predmetov bolo prečistených, takže prekontrolovať si účastníkov. Čo ešte ukážem je napríklad editácia danej stránky alebo daného textového pola, kde sa zmenil tento textový editor. Myslím si, že k lepšiemu je tu viacej nástrojov, pribudlo veľa špeciálnych znakov, čiže dal som nainštalovať ten najvyšší model tohto editoru, ktorý má veľa týchto pokročilých funkcií. Takže to pribudlo, tzv. Kalkulačka. To isté vlastne aj vo vložiť, máte toho veľa viac, čo sa dá vkladať a tak ďalej. Takže tie nástroje sa presunuli do tohto ako keby podmenu a priame nástroje sú vybrané tu cez ikony. Čiže to som chcel ešte zvýrazniť. Zatiaľ vás ale poprosím, aby ste nič nepridávali. Zatiaľ len prosím skontrolujte, či vaše predmety obsahujú to, čo majú obsahovať. Študentov som prekontroloval, tí sú tam všetci, aj dá sa povedať skupiny študentov. Takže poprosím vás v tejto fáze prekontrolovať obsah celej školy, či je v poriadku. Zatiaľ vám ďakujem.